Takže začnem tým, že všetci vieme, že to, čo nás učia v škole, že akákoľvek hmota je tu z atomov, z molekúl a dá sa to teda rozobrať na drobné. No a idem sa teda chvíľočku povenovať tomu drobnému. To drobné vo finále ani není hmota. To drobné, to už je len energia a rôzne energetické segmenty. Takže to, čo dneska porozprávam, bude o tom, že hmota ako taká neexistuje. Hmota je manifestáciou energie a akým spôsobom funguje človek a čo si človek vyberá, že akým spôsobom bude žiť alebo že čo sa v tom živote deje alebo prejavuje. Takže, keď si to rozoberieme úplne teda na to drobučke, pretože keď si predstavím napríklad ten atom, to teraz dám takú zaujímavosť, aj to není dôležité k téme, ale na predstavu, tak keby sme si predstavili atom veľký ako tento objekt, táto budova, kde je táto miestnosť, tak jadro by bolo veľké asi ako špendlíková hlavička, aby ste mali predstavu o pomere tých veľkostí. A dá sa povedať, že o to, okoľko je takéto atomové jadro menšie oproti atomu, že keď je to takto proporčne dám, že obal je ako budova, jadro ako špendlíková hlavička, tak tie častice, ktoré sú v tom, také napríklad elektróny, sú presne o toľko to menšie ešte od tohoto jadra. A prečo sa to zdá, ako keby bol ten obal s tým vyplnený, je ten, že ono sa to tam jednoducho pohybuje veľmi rýchlo. No a keby sme si rozobrali ešte aj tieto subatomárne častice na drobné, tak zistíme, že je to len nejaká energia, nejaké stojaté elektromagnetické vlnenie. No a spätne poskladať z energie nejakú hmotu a to, čo sa deje, tak to je to, čo robí dnešná moderná veda. To je to, o čom sú aj rôzne experimenty, či už v CERNE, v Tokamaku a zároveň je to predmet modernej fyziky a kvantovej mechaniky. Pre nás nie je dôležité vedieť, že akým spôsobom z energie vznikne napríklad, ja neviem, koliesko hrášku, aj hrášková gulička. Ale pre nás je dôležitý ten princíp, ako to, akým spôsobom to prebieha. Totižto všetko, čo existuje na energetickej úrovni, je tzv. Principiálne. To znamená, že existuje niekoľko úrovní a na každej úrovni je hmota inom skupenstve hmoty. Pre nás je najtypickejšia hmota napríklad tá, na ktorej sedíme. Ale formou hmoty môže byť aj plameň. Keby ste si odfotili plameň 3D foťákom, tak viete presne ohraničiť jeho tvar, jeho objem. Hej. Čiže je to teleso, je to plazmatické teleso a je to tiež ako štruktúra energie. Rovnako štruktúra energie je elektromagnetická vlna, alebo svetlo, alebo rentgenové žiarenie. Líši sa to len frekvenciou. No a takéto zhluky energií, ktoré sú viditeľné, to je povedal by som, že je to len anomália. Takže kľudne môžem povedať, že akákoľvek hmota je anomáliou energie. Všetko to, čo existuje v hmotnej podobe, či už ako pevné teleso, plyn, kvapalina, alebo elektromagnetická vlna, alebo čokoľvek, čo dokážeme vnímať, či už telom alebo prístrojmi, to je len drobná anomália. To není ani miliontina z toho všetkého, čo existuje. Všetko to, čo existuje, je vzhluk energie, ktorý samozrejme tiež vytvára systém. Starí Slovania mali kedysi tiež symbol kríža, ktorý symbolizoval tieto svety. Ako v podstate najväčšiu váhu dávali rovnováhe medzi svetom javným a právnym.
Javný pravdepodobne preto, že to je ten svet, ktorý sa prejavuje v tej hmote, a pravný, že to je vlastne tá pravá podstata, to, čo sa tu deje. Môžete si to predstaviť, ten pravný svet, asi takým spôsobom, že na tej najhlbšej úrovni je tá štruktúra úplne bez tvára. To je ako keď si zosynchronizujete dáta na nejakom cloud serveri. To znamená, že zazálohujete si tam fotky, kontakty, telefónne čísla, maily, hocičo na tom cloude a nemá to žiaden konkrétny tvar. Konkrétny tvar to nadobudne, až keď chytíte do ruky telefón alebo tablet alebo niečo, obnovíte si tie dáta z toho. To znamená, že má to nejakú myšlienku. Do úrovni medzi informačnou štruktúrou a hmotou je veľmi veľký počet. A na každej tej úrovni je vnímateľné niečo iné. Sú medzi nami ľudia, ktorí, alebo takto, každý niečo vníma. Každý vníma do určitej úrovne a ide o to, kto do akej hlbokej. Kvôli tomuto je taký veľmi častý jav, že niektorí ľudia sú na niečo citliví a pre iných ľudí to neexistuje. Každý človek má iný rozsah vnímania. Ale pozor, toto není také, že niekto má viac alebo menej. Ten rozsah vnímania, to je, predstavte si, ako mapu. Hej, že všetko je to v jednej úrovni, ale každý má to vnímanie ako keby geograficky niekde inde. Každý vníma nejaký iný rozsah. Ale všetci rozumieme tomu, čo je pre nás všetkých spoločné. To znamená, že primárne sa odrážame od tej hmoty, ktorú všetci poznajú, a potom to ide postupne ďalej. Poviem taký zaujímavý príklad. Mnohí ľudia zažili, hlavne čo mali deti po roku 2000, už teda také tie vnímavejšie deti, že keď sa v prítomnosti takýchto detí hádali, či už tí rodičia, alebo iní dospelí ľudia, tak tie deti začali popisovať, ako keby po sebe niečo hádzali. Veľakrát to pomenovali ako nejaká taká vlhká, lepkavá, čierna vata, ktorá sa vie prilepiť tam, kam dopadne. Totižto informačná štruktúra vie na určitých úrovniach nadobudnúť štruktúru aj tvarovú. Ono to má určitú postupnosť. Najhlbšia úroveň je teda samotná principiálna štruktúra. Principiálna štruktúra, to je to, že niekto má nejakú myšlienku, niečo chce vytvoriť, nakresliť, spraviť hudbu, nejaké cvičenie, tanec, alebo vybudovať nejakú budovu, alebo prístroj, alebo niečo, hej? Primárna informačná štruktúra je, že čo spraviť a ako by to malo fungovať. Tieto informačné štruktúry sa vedia spájať do určitých celkov a postupne vedia vytvoriť nejaký výsledný celok. Čo sa týka človeka, tak človek už je výsledným celkom veľmi veľkého množstva týchto informačných štruktúr. Ľudia, ktorí sú vnímavejší a povedia, že sú schopní vidieť alebo akýmkoľvek spôsobom vnímať nejaké bytosti. Teraz nejdem sa venovať tomu, že kto hovorí s kým, niekto hovorí, že má kontakty s anielmi, niekto s démonmi, niekto vidí duchov, hej, každý má svoj systém. Ale ide o to, že je to niečo, čo z hľadiska konvenčného materiálu neexistuje a pritom to tu je, ovplyvňuje to tento svet. Tí ľudia to cítia a dokážu s tým komunikovať, dokážu čerpať informácie od týchto bytostí. Ale to už je svojím spôsobom veľmi zložitá štruktúra. Totižto tie jednoduché štruktúry sú napríklad pocity, emócie, hej? To znamená hnev, radosť, smiech, alebo zmysel pre humor, alebo zmysel pre morbidný humor. Takže keď sa takéto princípy pospájajú, tak oni vytvoria nejaký celok. Vždycky, keď existuje nejaký princíp,
tak tomu princípu treba priradiť niečo, čo sa dá nazvať tvarom, aby sa to mohlo prejaviť. To znamená, že vymyslím si princíp, že auto, dopravný prostriedok. Hej? Vymyslím si princíp, dopravný prostriedok, vymýšľam tvar, ktorý by to mohol interpretovať. Takže keď chcem dopravný prostriedok, vymyslím si tvar, 4 kolesa, nejaká plocha a mám základ auta a ďalej to môžem rozvíjať. Takže, čo sa týka ľudí, tak človek je univerzálnym vysielačom a príjimačom rôznych informácií a to je na tom zaujímavé to, že naše myšlienky vo väčšine dokonca ani nie sú našimi. Naše nápady takisto nebývajú našimi. Naše pocity nezvyknú byť naše. Totižto v našej prítomnosti je veľmi veľa takýchto energetických štruktúr, ktoré fungujú ako nejaké USBčko s pamäťou a my sme schopní toto prečítať a spustiť program, ktorý je nahratý. No a teraz, keď človek chce zrealizovať nejakú svoju myšlienku alebo chce vstúpiť do nejakého pocitu, tak v podstate sa vyladí na tie štruktúry, ktoré sú k tomu zámeru najbližšie. To znamená, že niekto nás nahnevá, hej? Alebo budem hovoriť v prvej osobe. Niekto mňa nahnevá. Totižto ten hnev ani nie je môj. Hej? Toto je na tom tá najväčšia sranda. Je to vždycky moje rozhodnutie, ako ja zareagujem na nejaký podnet. Hej? Môže to byť naučené. No a prečo to takto funguje? Totižto, na tejto hmotnej úrovni je to veľmi jednoduché si predstaviť, lebo sú tu ľudia, sú tu zvieratá, stromy a príroda a všetko, čo sa dá vidieť a tým pádom sa to dá aj ľahko si predstaviť. Lenže na nehmotnej úrovni funguje ten svet tiež a na tej nehmotnej úrovni je oveľa, oveľa rozmanitejší, ako ho vnímame tu. Na tej nehmotnej úrovni je každý jeden zážitok samostatnou autonómnou bytosťou. Každé jedno želanie je samostatnou bytosťou. Každé jedno, keď si poviete, že prajem si toto a toto, alebo bodaj by sa niečo, tak v podstate už je to nejaká informačná štruktúra, ktorá je ucelená a ona si žije svojim vlastným životom. A ten, ktorý je k tomuto celému naladený najbližšie, tento dokáže prijať, načítať a vykonať. Na týchto štruktúrach je zaujímavé to, že oni sa správajú ako bytosti, ako živý organizmus. Ono sa to vie pohybovať a ono to dokáže vyhľadávať ľudí, ktorí sú s týmto kompatibilní takým spôsobom, že vedia tú informáciu načítať a vykonať. To znamená, že ja keď zo seba vypustím napríklad veľmi silný hnev, tak tento hnev na určitej úrovni je ako nejaký celok, nejaká entita, ktorá hľadá cieľ a ten cieľ hľadá takým spôsobom, že hľadá človeka, ktorý túto informáciu hnevu dokáže načítať a vykonať, čiže ktorý sa dokáže nahnevať rovnako. Zaujímavé na tom to, že každá živá bytosť potrebuje, jak sa to povie, látkovú výmenu, papať a kakať. Každá živá bytosť. Čo sa týka tiel, tak tam je to opäť celkom jednoduché, lebo to zažívame dennodenne. Čo sa týka energetických štruktúr a energetických bytostí, tak tam ide o konzumáciu energie. Totižto energia je všade prítomná. Celý vesmír je vyplnený energiou, homogénne. Ale nie každá energia je použiteľná pre každú štruktúru. Ľudia to zase opäť poznajú na svojich telách, že nie všetko je pre človeka jedle, hlavne niektoré druhy muchotrávok sú jedle iba raz. A takto je to aj s tými energiami. A čo sa týka energií, ktoré my vytvárame, napríklad svojimi
túžbami, svojimi hnevmi, svojimi odsúdeniami a v podstate svojimi programami, ktoré hlavne keď ich opakujeme dookola, každým zopakovaním to silne, tak vznikajú tým štruktúry, ktoré si dovolím nazvať entitami. Je to živé, ako je to ako nejaký automat, ktorý už beží na svoj vlastný pohon. A tento automat sa snaží nájsť si zdroj energie, aby mohol fungovať. Ako prístroj, ktorý sa snaží nájsť nejakú benzínku a proste aby sa sám natankoval, aby mohol ísť, aby vedel pokračovať. A tá energia, ktorá je tu všade prítomná, tak je pre nás ako ľudí oveľa použiteľnejšia ako pre tieto bytosti, ako pre tieto štruktúry. Poviem len takú jednu zaujímavosť. Väčšina z nás si myslí, že žijeme z toho, čo jeme a pijeme. Boli by ste prekvapení, keby ste spravili taký jeden test, čo už niekoľkí ľudia tu na Zemi spravili. Jednoducho zmerali energetickú náročnosť človeka. Hej, človek potrebuje energiu na to, aby generoval teplo, aby sa hýbal, aby generoval elektrické signály, ktorými teda riadi svoje telo. Takisto vnútorné orgány, žalúdok, čreva, proste človek je veľmi sofistikovaný, zložitý mechanizmus, každá bunka má niekoľko funkcií a teda tej energie treba veľa, veľa, veľa. Existujú technológie, ktorými sa dá energetická náročnosť človeka zmerať nie síce na 100%, ale celkom dosť vysokou presnosťou. No a bol teda experiment, že nejaký čas, myslím, že to trvalo okolo mesiaca, dávali človeku jesť jedlo, kde bolo presne zmerané, koľko kilojoulov energie teda takýmto spôsobom príjme. No a zistili, že na svoje fungovanie ten človek spotreboval alebo mal potrebu 10 000 násobne vyššiu, ako bolo to množstvo, čo prijal. Hej. Aby som to dal tak nejak do čísel, tak zdalo sa, že zjedol za nejaký deň 55 kilojoulov energie, ale energetická náročnosť za deň bola podstatne vyššia ako tých 55 kilojoulov. Tá energetická náročnosť bola niekde rádovo v megajouloch. Takže to, čo zjeme, to je úplne zanedbateľná smietka oproti tomu všetkému, čo spracujeme. Takže takí tí ľudia, ktorých nazývame pretariánmi, ono to není, že by nič nejedli. Oni jedia energiu, akurát, že nie vo forme potravy. Oni prijímajú energiu vo svojej takej natívnej forme. Ako to je úplne rau, totálna rau strava, úplne surová. Hej. Čo sa týka jedla, tak je to primárne zlozvyk a chute. Hej. Ako mnohí z vás poznáte, že deti behajú celý deň, jak namydlené blesky a nemajú problém behom toho dňa zjesť 3 zrnka ryže a nie sú hladné. Hej. Ale musíš zjesť, kým to nedoješ, nebude rozprávka. Hej. Keď človek je potravu, tak z pohľadu energie by som povedal, že to jedlo, ktoré jem, prijímam energiu v podobe toho jedla. Takže energia sa dá prijímať v určitých podobách. A takisto aj tieto entity, ktoré si vytvárame, či už navzájom, alebo jedni pre druhých, tak tieto entity tiež potrebujú prijímať energiu. Ale nedokážu prijímať tú energiu, ktorá je v našom okolí alebo v našom prostredí. Oni jednoducho nie sú schopní prijímať tú energiu, z ktorej žijú napríklad tí pretariáni. Oni dokážu prijímať len takú energiu, ktorá je čo najpodobnejšia tej energii, pri ktorej vznikli. To znamená, že keď vytvorím bytosť trebárs v tom hneve a rozčúlení, tak ona sa dokáže nakrmiť len, keď sa ten hnev a rozčúlenie vykonáva. Hej. A teraz tu máme také veľmi rozšírené populácie bytostí a najčastejšie sú bytosti strachu, obav a teda ten hnev. Takže, keď sa my bojíme, v skutočnosti je to intervencia
bytosti, ktorá veľmi dobre vie o tom, že keď sa my dostaneme do toho veľkého strachu, tak vibračne sa zosynchronizujeme a vtedy tá bytosť dokáže tú energiu použiť. Hej. Totižto energia nie je nejaká jedna konkrétna frekvencia, ako sa to častokrát hovorí, hej, že človek je, ja neviem, tón E, ty si tón F a tamten je tón A. Nie. V skutočnosti je to 10 na 25 frekvencii. Hej, čiže nejaké číslo a za tým 25 nul. Takéto množstvo frekvencií interpretuje človeka, ľudskú bytosť. A teraz tieto frekvencie sú v rôznych pomeroch zastúpenia. No a pokiaľ sú tie pomery zastúpenia príliš moc odlišné od tej bytosti, ktorá sa z vás chce najesť, tak vtedy sa nenaje, odíde na hladno. Ale ako náhle sa už podarí tie pomery energií vyvážiť do pomeru tej bytosti, tak vtedy vás dostane tam, kam chce a stanete sa potravou. Znie to tak trošku ako z hororu, není to až také teda dramatické, je to vždycky len po trošku, oni si ukusnú fakt vždycky len trošku, ale troška ku troške je vo finále veľa. No a tam, kde sa teda prejavujú tieto bytosti vo veľkom, tak sa prejavujú tým, že sa to deje často. To znamená, že každá jedna bytosť, ktorá sa vo vašom poli sprítomní, sa prejavuje vašimi nápadmi, vašimi pocitmi, vašimi dojmami. No a čo sa týka človeka, tak každý určite počul pojem duša. Hej, duša je nejaký taký software, ktorý má na starosti komunikačný interfejs medzi telom a zámerom. No, nechcem sa zamotať, aby som nehovoril zbytočne dlho. Totiž to je tu nejaký tvorivý princíp, ktorý vytvoril tento svet so svojím zámerom, ale tá kvalita toho tvorivého princípu voči človeku je veľmi odlišná. No a duša funguje na to, alebo teda dušu máme na to, aby sa to nejakým spôsobom dalo prejaviť. Poviem taký úplne jednoduchý príklad. Teraz degradujem ľudí na šachové figurky na šachovnici. Takže predstavte si šachovnicu, rozložím si tam figurky a teraz, pokiaľ ja som tie, alebo takto, aby som to trošku aj predbehol, preskočím, že o čom ide, idem interpretovať, že vzťah medzi hráčom šachu a figurkami je veľmi podobný ako vzťah medzi tým Božím tvorivým princípom a ľuďmi. Hej. Totižto vždycky, keď niekto počuje pojem typu, že ten stvoriteľ alebo Boh je v každom z nás, tak veľa ľudí si pomyslí, že fú, a kto ho teda rozkrajal na drobné a kam tie kúsky do nás poukladal. Nie, to není tak. On sa skrz nás interpretuje. To znamená, že ja keď hýbem tými šachovými figurkami na šachovnici, ja sa interpretujem na tej šachovnici skrz tie šachové figurky. Takže takýmto spôsobom sa Boh interpretuje skrz nás. A teraz fungujú tu určité pravidlá. Veža je vežou, koň je koň, pešiak je pešcom. Hej, pre vás, kto šach hrávate, tak toto je asi na tomto najdôležitejšie, hej, že veža vždycky bude chodiť rovno, strelec bude chodiť do šikma, kvon do L. A toto sú tie pravidla, akým spôsobom sa môže hráč interpretovať na tej šachovnici. A preto aj ľudia sú takí, akí sú. Niektorí ľudia sú veľmi citliví, vnímaví, niektorí ľudia sú veľmi logickí, niektorí ľudia sú veľmi jemní, niektorí sú tvrdí, niektorí sú vznetliví. Ale tu nejde o to, že kto je lepší a kto z koho. Hej? Takisto aj na šachovnici, ktorá figurka je lepšia od ktorej. Ako deti by povedali, no najlepšie sú dámy a veže, lebo chodia najďalej. Ale mal som možnosť zahrať si šach s jedným šachovým, by som povedal, majstrom, ktorému som povedal, že hneď na začiatku hry dáme preč obidve veže, dámu a ešte jedného strelca a aj tak ma dostal.
Tým chcem povedať to, že takisto ako v šachu môžete vyhrať len ak máte dostatočné množstvo figuriek. Ak prídete o príliš veľa figuriek, nemôžete vyhrať, pretože poraziť súpera není zničiť mu kráľa, ale obklúčiť. Takže tak ako v šachu nie je možné vyhrať, ak vám chýba priveľa figuriek, takisto ľudský zámer nie je možné naplniť, pokiaľ nie je dostatok ľudí. Totižto my sme tu na to, aby sme sa navzájom doplňali. My tu nie sme na to, aby sme súťažili, že kto je lepší, kto je horší, ale máme sa doplňať. Cez každého jedného z vás sa ten tvorivý Boží princíp prejavuje úplne iným spôsobom. Úplne jedinečným. A toto je ako keby tá najväčšia hodnota, ktorú vy môžete mať. Poviem to z druhej strany. Ako náhle sa človek spriemeruje, že spraví zo seba nejaký priemer a odovzdá svoju jedinečnosť, stráca svoju najväčšiu hodnotu, ktorú môže mať. Čiže vaša najväčšia hodnota je vo vašej jedinečnosti, v tom, aký ste. Tých systémov spolupráce tu môže byť niekoľko. Existuje tzv. Harmonický a dizonantný princíp. Harmonický princíp je to, keď sa spojí viacero rovnakých do jedného celku. Hej, to je keď, ako by som povedal, všetci ťaháme za jeden povraz. Hej, alebo keď včera sa robili tie výkriky v rámci rituálu, hej, že všetci dohromady spravilo oveľa hlasnejší výkrik ako ktorýkoľvek jedinec. No. Čiže to je ten harmonický princíp. Všetci podobní sa spoja do jedného, všetci ťahajú jedným smerom. No a potom existuje tzv. Dizonantný vzorec. Ten je veľmi vzácny, ani nie preto, že by sa nevyskytoval, ale preto, lebo použiť tento dizonantný vzorec je obrovské umenie. A to je doplnenie sa v rozmanitosti. Opäť poviem teda príklad toho dizonantného vzorca. Keď chcete vytvoriť napríklad nejakú technológiu, tak jeden človek je taký, čo to vie vymyslieť. Ďalší to vie vyrobiť. Hej. Ďalší ľudia vedia zabezpečiť na to materiál, financie a tak ďalej. A teraz, keď už sa podarí vyrobiť nejaký výrobok, tak treba ďalšieho, ktorý je priebojný a tento vie posunúť na trh. To znamená, že je to ako keby taká tá úplná spolupráca, kde každý použije tú vlastnosť, ktorá je pre neho jeho principiálne najsilnejšia. No a z hľadiska týchto princípov, pokiaľ sa človek spojí s viacerými, nazvem to podobnými, tak tým harmonickým princípom zosilnie. Ten výsledok je silný. Častokrát som sa však stretával s tým, že ľudia za určitých okolností už nechceli ísť do nejakých kolektívov, že už nechceli ísť na nejaké, ja neviem, kurzy, na nejaké krúžky, na nejaké stretnutia a už nechceli robiť spoločné aktivity s ľuďmi, s ktorými ich predtým robievali. Dôvod je ten, že už sa naučili byť silní v tom harmonickom princípe a teraz je dôležité, aby objavili to svoje jedinečné v sebe. A teraz, pokiaľ ja by som išiel ako veľmi jedinečný do kolektívu, kde by som chcel zapadnúť, poviem teda príklad, že vy všetci by ste boli kolektív, do ktorého ja chcem zapadnúť, tak prvý krok, ktorý na to musím spraviť, by bol, musel by som odložiť svoju jedinečnosť. Hej? Lebo to, čo je na mne najjedinečnejšie, je pre všetkých ostatných to najnepochopiteľnejšie a najzvláštnejšie. Pre všetkých ostatných je najpriateľnejšie to, čo je spoločné pre všetkých, ten prienik. A v tomto je teda tá harmonizácia. To znamená, že v živote každého človeka sa musia objaviť obidve tieto fázy. Aj fáza harmonickej spolupráce, navzájom sa podporiť, zosilniť a keď dvojica, trojica je silnejšia ako 100 jednotlivcov, ale takisto tá dizonantná forma, kde je veľmi dôležité si uvedomiť, že čo je pre koho to svoje, že čo má každý to svoje jedinečné.
Hej. Častokrát ľudia ostanú takí zaskočení sami sebou, preboha, to čo teraz cítim, čo je toto za pocit, to by som nemal cítiť, toto je nejaký nezmysel, to by nemalo byť. Hej. Práve naopak, to súvisí s tou jedinečnosťou. To, že niekto niečo vníma, čo je pre ostatných neexistujúce, to není chyba. Práve naopak, ak sa s tým naučí ten človek pracovať, môže to byť obrovská, obrovská výhoda, ktorú môžu tí všetci ostatní, ktorí ju treba nechápu, s úspechom využívať. Hej. No a aby sa človek mohol stať takým ideálnym nástrojom pre realizáciu či už toho tvorivého princípu, alebo tých vlastných princípov toho vlastného softvéru, musí byť teda mimoriadne senzitívny vysielač a príjimač, ale hlavne teda príjimač. Ešte sa zastavím u tých duší, že tak ako na šachovnici by som povedal, že to, čo rozlišuje figurky jednu od druhej, není to, ako vyzerajú, ale to, ako sa pohybujú, akým spôsobom sa pohybujú, akým spôsobom vyhazujú superové figurky a tak ďalej, tak to je tá duša. Hej, čiže na šachovnici kôň není koňom preto, lebo sa podobá na koňa, ale preto, že chodí do L. Vo finále mohol by som spraviť nejakú figurku, čo sa vôbec na koňa nepodobá, pomenujem to kôň a bude mi jasné, že chodí do L. Hej. To znamená, že takisto aj pre človeka jeho duša nie je taká, ako sa to častokrát kreslí, že nejaký anielik s krydelkami alebo z fľaše, čo vychádza, taký ten džin. Ľudská duša je principiálna. Ja skúsim tak načrtnúť zo pár princípov, hej. Napríklad princípom môže byť taká, by som povedal, najobľúbenejšia forma duše, a to je anielská duša. A to je taký človek, pri ktorom sa vedia dohodnúť aj, nazvem to, z nepriateľné strany. Hej, že dvaja sa hádajú a teraz tam príde taký tretí, nemusí ani nič povedať, v jeho prítomnosti sa to všetko krásne vyharmonizuje. Alebo môže to byť duša trebárs inšpirátora. Duša inšpirátora je taká duša, ktorá je veľmi vnímavá, Češi tomu hovoria, že niance, na nejaké veľmi jemnúčké podnety, silné inšpiratorské duše sa hovorí, že dokážu počuť trávu, vrásť trávu. Inšpiratorské duše sú také duše, ktoré dokážu vnímať, že to, čo sa teraz deje, aké bude mať následky, dokážu byť veľmi predvídavé. Ale není to ako čarodejnícka schopnosť, je to skôr dedukcia, lebo v každom okamihu vnímajú toho násobne viac ako kdokoľvek iný a vedia si to dať dokopy. Ďalší typ duše môže byť strážca rovnováhy. Strážca rovnováhy, to je to, čo ten názov dáva, že určuje nejaký poriadok. Hej. A takto by som mohol menovať, ako tých archetypov duší existuje veľmi, veľmi veľké množstvo. Neviem, že či vôbec je konečné alebo nekonečné. Tak sa to snažím nejak tak skupinkovať, aby som mal v tom aspoň ja sám pre seba poriadok. No a dôležité je tam to, že každá tá duša teda funguje úplne inak, úplne jedinečným spôsobom, čo kus to prototyp. A teraz máme tu fyzické telo, čiže nejaký teda taký ten prístroj, skafander, ktorý dokáže ohromné veci. Máme tu dušu, ktorá zadefinovala to, akým spôsobom sa cez toto telo bude sprítomňovať ten tvorivý princíp. A okrem toho tu máme obrovské množstvo ďalších bytostí. Hej. Keď si pozriete akékoľvek náboženské liturgie, tak zo všetkých náboženstiev máte odkazy na anielov, na archanielov, na nebeské bytosti. A takisto aj na rôznych démonov, čertov a pekelné bytosti. Hej. To znamená, že okolo každého človeka je to docela divočina. Ako dá sa povedať, že prípada to kľudne aj na 30 až 50 bytostí na hlavu. Ako reálne.
Sú ľudia, okolo ktorých krúžia až stovky bytostí. Mnohé tieto bytosti sa dokážu interpretovať nielen ako pocity, ale dokonca aj ako verbálne nápady. Hej. Môže to byť od takého úplne bežného, že čo ja viem, čo keby mi teraz išiel niekto vykradnúť auto, idem si ho skontrolovať, až po veľmi ako sofistikované nejaké vety alebo hlasy v hlave. Hej. Častokrát sa ľudia zamýšľajú nad tým, že či sú normálni, že sami so sebou rozprávajú, že sami so sebou sa hádajú, rôzne vnútorné konverzácie. Totižto my máme dosah na čokoľvek, čo je v našom biopoli a máme dosah na každú jednu bytosť. Ku každej jednej z nich vieme prehovoriť, či už cez svoje mentálne schopnosti a logiku, alebo cez svoje močné telo. Totižto tá komunikácia je úplne, by som povedal, bezhraničná. Akurát nám sa zdá, že tam nejaké hranice sú. No a teraz sa naskytuje otázka, že čo je vlastne človek, že čo som vlastne ja. Lebo pred chvíľou som povedal, že človek nie sú ani pocity, človek nie sú myšlienky, človek nie sú nápady. Hej. Všetko sú to len inšpirácie rôznych tých energetických štruktúr, uprostred ktorých sa my nachádzame. No teda nie uprostred, ono to tak pekne znie. Hej, nachádzame sa v ich prítomnosti. Človek je presne to, čo sa dokáže tak nejak odseparovať, od toho odstúpiť a sledovať to. Človek dokáže sledovať svoj vlastný pocit, svoju myšlienku, svoju emóciu, svoju náladu. Hej. Človek dokáže byť pozorovateľom samého seba. Totižto ľudským základom je niečo, čo sa vo filozofii nazýva individuálne vedomie. Hej. Základom človeka je individuálne vedomie. Čiže niečo, čo je samostatné, autonómne, a vedomie, čiže vedomé si samo seba. No a potom už s týmto individuálnym vedomím pracujú všetky doteraz spomínané súčiastky, časti. No a takýto človek, keď príde do sveta, alebo teda na svet presnejšie, tak je vystavený teda obrovskému množstvu vplyvu rôznych týchto bytostí. A teda niektoré bytosti sú tu doslova že za nás. Dovolím si povedať, že pomáhajú nám. Ďalšia skupina bytostí je tu na to, aby zabezpečili, aby to tu fungovalo, aby svet ostal funkčný, aby svet fungoval. Čiže sú tu bytosti, ktorým záleží na tom, aby svet fungoval. A potom sú tu bytosti, ktoré chcú sa len nažrať a byť spokojné, ktorým nezáleží na ničom inom, len na sebe samých. A teraz my sme neustále v konfrontácii so všetkými druhmi týchto bytostí. Ako ich rozpoznať? Čo sa týka tých, ja to nazývam, že energetických požieračov, tak tam je to veľmi jednoduché. Keď rozvíjate myšlienku, ktorá vás napadne ďalej, môžete sa cítiť buď lepšie, stále lepšie a lepšie, alebo stále rovnako, alebo sa to môže zhoršovať. Pokiaľ sa to zhoršuje, tak tá myšlienka, ktorú v sebe rozvíjate, nie je ani vaša a s najväčšou pravdepodobnosťou to bude ten energetický požierač. Čiže niečo vás napadne, zaoberáte sa tou myšlienkou a stále ste napríklad smutnejší a smutnejší alebo menej šťastný alebo opúšťajú vás sily. Hej? A ako veľa ľudí začne ráno nejakým svojim ranným rituálom, ktorý ho nabudí, nadobudne energiu do celého dňa a zrazu sa trafí nejaká myšlienka, človek sa ňou zapodieva, ja neviem, pol hodinu, hodinu a zrazu si musí ísť lahnúť a oddychnúť si. Totiž toto, čo nás unaví, tak není fyzická práca, ani zďaleka nie je do tej miery, ako práve tie myšlienky, pretože tými myšlienkami sa ladíme na rôzne tie energetické štruktúry okolo nás.
Takže, pokiaľ rozvíjate myšlienku a cítite sa stále horšie a horšie a horšie, nechajte to tak. To je energetický požierač. Pokiaľ rozvíjana myšlienka vám niečo dáva, alebo radosť, alebo aspoň je to stále na rovnakej úrovni, tak vtedy to má zmysel. Dám aj taký jeden konkrétny príklad. Na jednom takom seminári sa mi stretli dve ženy a obidve začali v určitý moment riešiť rovnaký problém. Ten môj ma určite podváza. Obidve. Akurát, že jedna bola stále smutnejšia a smutnejšia a nešťastnejšia a druhá v hlave, no však toto je moje, to je jeho, to si rozdelíme a ja pôjdem bývať tam, on tam, hej, akože sa to zobrala tak konštruktívne. No a už ako nepoviem kto, ako ja zásadne neprezrádzam akože mená ľuďmi, s ktorými pracujem. No a čas ukázal, že tá, ktorá sa toho schopila konštruktívne, tak v zásade to bola aj tá, ktorá aj mala pravdu v tejto svojej domnienke. Tá druhá, ktorá mala silu, nazvem to tak poeticky, len na vlastný plač a svoje slzy a potom už ani na to, tá sa hrozne mýlila. Tam proste nastala situácia, ktorá síce na oko vyzerala, ako keby sa toto dialo, ale v skutočnosti sa to nedialo. Išlo o veľké nedorozumenie o niečo iné. Takže nehovorím, že táto pomôcka funguje že úplne na 100%, ale aspoň na 90% určite. Takže do budúcna, pokiaľ by ste chceli mať ľahký výber, že myšlienky, ktorým sa má zmysel zaoberať a ktoré nie, tak tie myšlienky, ktoré vás oberajú o silu, tak tie nehajte tak, neriešte ich. Za A nie sú vaše a za B cez tieto myšlienky sa snaží len nejaká bytosť vás energeticky zosynchronizovať so svojimi vibráciami alebo so svojím vibračným pomerom, aby nakoniec mohla pohltiť časť vašej energie. Samozrejme sú tu aj také myšlienky, ktoré dodávajú energiu. Človek ostane plný eufórie, plný nadšenia a má chuť niečo spraviť. Toto sú zase tie bytosti, ktoré majú na starosti zabezpečiť, aby tento svet fungoval. To znamená, že tie bytosti, ktoré nás doplňajú veľa, veľa energiou, tak mnohí z vás to možno poznáte, že rozvinuli ste nejakú myšlienku v sebe a mali ste pocit, že keď sa do niečoho pustíte, dokážete aj horu preniesť. Tak toto je práve intervencia týchto tvorivých bytostí a to sú tie bytosti, ktoré majú paradoxne k tomu Bohu najbližšie. Keby som to tak povedal, že hneď po nás. No a tam, kde je to energeticky ani nestúpa, ani neklesá, tak to je, by som povedal, taký ten rozsah nášho mentálneho myslenia. To je to, kde my môžeme bežne uvažovať, že čo chceme robiť, aké máme plány a tak ďalej. Hej, že kde si naplánujeme dovolenku, víkend alebo pracovný týždeň. Čo sa týka týchto bytostí, tak je to docela divočina, pretože oni majú na určitej energetickej úrovni aj teda nejaké tvary, ale väčšinou ten tvar nie je. Tu je zaujímavé to, že tú istú bytosť, keď nad ním majú viacerí vnímaví ľudia, každý ju popíše inak. Každý ju popíše inej veľkosti, iného tvaru. A potom niekto nezainteresovaný, kto ich tak počúva, tak sa začne zamýšľať, že kto z nich má pravdu a kto z nich klame. Každý to popisuje inak. Jeden popisuje tú bytosť obrovskú, veľkú, druhý ju popisuje maličku, ďalší ju popisuje ako čiernu, ďalší ju popisuje ako oslepujúce svetlo. Ktorý z nich má pravdu? Všetci. Všetci majú pravdu, pretože tu nie je dôležitý ten tvar, ten dizajn, tá farba a povrch. Toto je dôležité až na určitej úrovni. Treba si vždycky uvedomiť, že energetické bytosti sú primárne principiálne.
To znamená, že ten princíp, ktorý tam má alebo nemá fungovať, je to, čo dáva tú byto, čo tú bytosť tvorí. Hej? To znamená napríklad opakovaný strach z niečoho, hej? Že čo ja viem, bol človek malým dieťaťom, vykypela voda v hrnci, popalilo ho to a odtedy sa opakovane bojí kypiaceho hrnca. Toto je len, nazvem to tak, že hnusné zneužitie nejakou bytosťou, ktorá sa pravidelne priživuje pri tej istej príležitosti, vytvorí stály známy strach a ide do toho. Hej. Čiže opakované strachy, opakované obavy, toto je len to, čo sa snažia ako keby tie bytosti a používajú k tomu naše argumenty. Toto je na tomto najzaujímavejšie, že oni používajú naše vlastné argumenty, naše vlastné dôkazy. Ja hovorím, že astrálny imbecil má IQ 350. Všetci ostatní sú múdrejší od neho. Chcem tým povedať to, že ako náhle vy začnete si robiť argumenty, dôkazy a proste odvádzovať to na racionálnej úrovni, majú vás presne tam, kde vás chcú mať, pretože na stránke logiky a argumentov proste na nich nemáte. To sú takí tí americkí advokáti, ktorí dokážu vytlcť obrovské milióny za to, že ste niekoho obliali vodou. Hej. Čiže tieto bytosti fungujú presne takýmto spôsobom, že cez tieto argumenty. Naopak, každý človek má v sebe intuíciu, predvídavosť a rôzne ďalšie, také by som povedal, mimozmyslové schopnosti. Tá najrýdzejšia schopnosť sa dá rozpoznať aj tak, že informácia príde oveľa skôr než nejaký argument. Opäť skúsim taký praktický príklad. Zaparkujete, máte pocit, že ste zaparkovali na dobrom mieste, vystúpite z auta, prejdete 10 metrov a napadne vás, nie, musím to auto posunúť niekde inde. Čiže vrátite sa k autu, preparkujete ho 50 metrov, a idete spokojne tam, kde ste chceli ísť. Každý jeden človek, ktorému sa niečo takéto stalo, tak povedal, no a potom prišli mesky a všetci, čo stáli v tomto rade, kde by som ja stal, mali papuče. Alebo jednoducho pobrali auta a odviezli ich na zberný dvor. Alebo na Mlynských nivách sa búrali nejaké budovy. Teraz tiež tam boli ľudia, čo takto poparkovali, asi 10 aut. Dvoch z nich napadlo auto preparkovať bez zjavného dôvodu. Potom sa ukázalo, že tí robotníci spravili nejaký omyl pri tých búracích prácach a jedna stena padla a privalila tam tých zvyšných 10 aut, čo tam stálo. Hej. Takže, čo sa týka intuície a predvídavosti, intuícia a predvídavosť vám nikdy v živote nedá dôvod, prečo to máte spraviť. Intuícia a predvídavosť funguje takým spôsobom, že toto zober a polož to tam. A až čas ukáže zmysel a význam, prečo to tak bolo. Takže nikdy neberte úplne ako hlúposť čokoľvek, čo vás napadne. Ono to vždycky má svoj zmysel a význam. Niekedy sa to dá použiť okamžite. Niekedy dostanete nápad, že už len podeliť sa s niekým o informácie, ktorými disponujete. Alebo niečo pre niekoho vytvoriť, alebo vytvoriť nejaký predmet, alebo nejakú technológiu, napísať knihu, báseň, pieseň, hocičo. Hej? To znamená, že keď dostanete nejakú myšlienku, pokiaľ je to jednoduchá, tvorivá vec, že, alebo teda sadnúť do auta a preparkovať, tak to je jednoduchá vec. Niekedy sú tie nápady oveľa zložitejšie, že neviete, čo máte s nimi robiť. Nebráňte sa tomu. Kľudne si ich nehajte pre neskoršiu analýzu. Veľmi často sa stáva to, že človeka niečo napadne, zapamätá si to, ak si to zapamätá dlhodobo, tak častokrát aj po 10, 20 alebo 30 rokoch prídu na to, že čo to vlastne bolo. A povedzme, po 30 rokoch sa naučia používať to, čím disponujú. Chybou je bojovať s tým, chybou je povedať, to není pravda, toto necítim, toto nemôžem cítiť, toto je nejaký blbosť, toto nemôže byť pocit, hej.
Častokrát aj tá predvídavosť a intuícia alebo tzv. Jasnozrivosť funguje takým spôsobom, že jednoducho vás to napadne. No a keďže už pomaličky končím, tak na záver sa podelím s vami o moju veľmi obľúbenú techniku na tréning predvídavosti. Dobre je robiť to vtedy, keď je čo najmenej vnemov, to znamená, že večer, keď človek ide spať, tak väčšinou chodíme spať tam, kde není veľký hluk. Málo kto pôjde spať uprostred diaľnice, aj keď sú aj takí, a dokonca aj počas šoférovania, ale to je iný prípad. Takže keď je taký ten večerný kľud, pokoj, ticho, idete spať, čiže není veľa tých vyvolaných vnemov, tak skúste si vyprázdniť hlavu, v podstate vyprázdniť myšlienky, minimalizovať ich. Opäť mať prázdnu hlavu je dosť náročný pokyn. Existuje na to zase taký zlepšovák. Môžete si všimnúť nejaký drobný detail, muchu na stene, alebo klinec zahlobený do steny, alebo niečo také, tak napríklad na tom klinci môžete sa teraz zamýšľať, ako je asi hlboko zabitý, že či ide do nejakej tehly, alebo niekde medzi tehly, alebo je tam panel, akú váhu asi tak uniesie, že čo by sa nám dalo zavesiť. Jednoducho minimalizujte myšlienky. Po pár minútach, teda pokiaľ nemáte osvojený spôsob totálneho vyprázdnenia mysle, stačí teda takýmto spôsobom tú myseľ minimalizovať, ako na minimum, trebárs tá mucha na stene, a zrazu sa mentálne prenieste tam, kde to chcete vidieť, do tej situácie, v tej budúcnosti. Hej, to znamená, že čo ja viem, chcete sa zaoberať nejakou prácou alebo do nejakého zamestnania. Skúste si predstaviť, že tam už ste, že tam sedíte. Pokiaľ sa uvidíte niekde úplne inde, nevadí to. Zrazu zistíte, že patrite niekde inde, než ste si mysleli. Alebo uvidíte presne toto. Ja dám takú zaujímavosť. Ja, keď som bol malý, tak som strašne chcel veľké akvárium a ja som si túto techniku testoval na tom akvárku. Čiže večer, keď som bol v tom kľude, tak som si predstavoval poriadne veľké akvárium a vždycky, keď som si ho predstavil, tak tam bolo len taká štvrtina vody, taká hnusná, čierna, smradlavá brečka a občas sa tam niečo polomŕtve pohlo. Jedného dňa sa mi tento sen splnil, že teda doma sa zjavilo veľké 400-litrové akvárium. Zariadil som si ho, nechcem sa chváliť, ale veľmi pekne. Ale inak som skromný. No a bola to radosť pozrieť, hej, že bolo to tam proste veľmi pekné akvárium. Hej, že, a samozrejme bolo plné vody, čistej vody, farebné rybky, kamienky, rastlinky, všetko, jak má byť. Jedného dňa som si všimol, že ten, ktorý to akvárium lepil, spravil konštrukčnú chybu. Proste zlepil tie skla inak, ako sa majú lepiť, nebudem vás zaťažovať, ako sa vyrábajú akvária, ale kto by mal záujem, aj takéto konzultácie môžem poskytnúť. No a stalo sa teda to, že sa začalo rozliepať. No a v tom momente ma napadlo, že ak rýchlo neodberiem dostatočné množstvo vody z toho akvária, že sa teda rozlepí a vyleje, tak obývačku premenujeme na bazén. No a ako náhle som teda tú vodu odobral, netlačila tak na tie steny, nehrozilo, že sa to rozleje, lenže tá hladina vody nestačila na to, aby tie filtre pracovali správne, takže bolo akvárko, ale bolo tam málo vody, bola bez filtrov. Na rybičky a iné živočichy nie len papajú, ale aj kakajú, takže čoskoro bola tá voda najprv ako taký riadny hustý vývar, potom ešte tmavšia. Samozrejme, že tie zvieratka tam začali hynúť, lebo nedokázali v tom prežiť. A jedného dňa bolo to akvárium presne také, ako v tej predstave. Totižto, dôvod, prečo som toto povedal, je, že ak nie všetci, tak aspoň väčšina z nás počula o princípe,
že na čo myslíte, to si priťahujete, že si tvoríte vlastnú realitu. Ono to totiž to existujú obidve cesty. Existuje aj cesta tvorenia si vlastnej reality, ktorú potom môžete zažiť. A existuje aj cesta taká, že je to proste niekam namierené a môžete vidieť určitý výsek toho, kam to namierené je. No a teda na záver toho, čokoľvek vás napadne, ani listok na strome nepohne bez dôvodne alebo bez vetra. A na každú jednu myšlienku, pocit a čokoľvek, čo vás napadne, máte adekvátny dôvod a není problém, že to povedzme v nejakom čase nemáte spracované, že neviete, čo to znamená alebo čo s tým robiť. Problém je len vtedy, ak začnete s tým bojovať, tlačiť proti tomu alebo ak necháte sa okolím presvedčiť, že ste blázni a že to tak nemôže byť. Je dobré spoznávať seba, spoznávať svoje vlastné pocity a byť človekom znamená byť tým individuálnym vedomím a trénovať byť človekom znamená sledovať všetky svoje myšlienky, svoje pocity, svoje pohnutky. A ja vám ďakujem za pozornosť.